Cestovanie ich spojilo od uličiek Istanbulu cez rytmy Havany až po vrcholky Kapského mesta, kde Marek s výhľadom na celý svet položil Miške tú najdôležitejšiu otázku. Michaela, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ja, Michaela, beriem si teba, Marek, za svojho manžela. Vo chvíli, keď to vysloví, stane sa manželkou. Milí hostia, prosíme o pozornosť. V prvom rade by sme vám chceli povedať jedno veľké Ďakujem. Že ste boli súčasťou nášho veľkého dňa za všetky dary a dúfam, že sa ešte dobre bavíte. A budete v tom pokračovať naďalej.